Vážení poslucháči, Slovenská farma Toporec vám prostredníctvom sérii podcastov postupne prináša rozhovory o zdraviu prospešných a cenovo dostupných potravinách, ale i o tom, ako rozumieť fungovaniu nášho tela. V našich podcastoch sa zhovárame s odborníkmi pôsobiacimi v oblasti potravín, výživy, stravovania. Veríme, že výstupy v takejto forme budú pre poslucháča zrozumiteľnejšie a priateľnejšie ako bežné dohľadávanie súvisiacich informácií na internete. V úvodnej sérii podcastov sme sa zhovárali s Andrejom Gajdošom, slovenským vedcom a odborníkom v oblasti verejného zdravia, ktorý pôsobí v Košiciach ako špecialista hygienickej služby a vedúci poradne zdravia s názvom Genetická toxikológia pre prevenciu rakoviny. Už viac ako 30 rokov vyšetruje chromozomálne poškodenia a rizikové anamnézy u ľudí vystavených riziku vzniku rakoviny z faktorov životného a pracovného prostredia i životosprávy. Z vyšetrení viac ako 10 000 osôb čerpa poznatky pre životosprávnu prevenciu rakoviny. Rozhovor si môžete vypočuť v 4 častiach, z ktorých každá je zameraná na istú tému. V 4. záverečnej časti podcastu prinášame pohľad odborníka na farmárske potraviny. Tie farmárske potraviny, také ako v podstate niektoré vyrábame my alebo akýkoľvek kolegovia tu málo spracované, skôr fermentované, a oni nie sú drahšie ako ostatné, sú trochu drahšie, ale zasa podľa mňa nepotrebujeme ich také množstvo. Pretože ja zjem 200 gramový jogurt a presne úplne mi stačí do obeda. Farmárske potraviny je to niekedy, to môže byť aj zavádzanie. Keď viem, že niekto ozaj chová kurčatka na nejakom výbehu voľnom, zdravom, v nejakom sade a tak ďalej, isté je to dobre. Ale často sa aj robia takéto veci. Tam nie je práve tá kontrola, tá hygienická kontrola, keď som zažil prípady, že istý človek predával uhorky, bolo to dávnejšie, a predával uhorky v čase, keď bola uhorková pleseň. Odkiaľ máš toľko uhorky? To musíš vedieť, lebo tak mi povedal, že tam dáva 10-násobok kuprikolu, čiže medené, postrekové. A to bol práve človek z UKSUPu, čiže z inštitúcie, ktorá tieto veci kontroluje. A on to vedel, že to takto dosiahne, že a tu jeho uhorku, tu si kúpi jeden, ten si kúpi druhý, no tak možno nikomu nepoškodil, ale treba opatrne, alebo keď niekto chová doma vlastné kurčatá a susedia mu tam dávajú sáčky s chlebom suchým, ale niekedy ten chleb plesnivý a tak ďalej, tak sa tam dostávajú aflatoxiny. Takže treba opatrne aj s tou farmačinou. A zase druhí ľudia si myslia, že keď kupujú v marketoch ovocie, zeleninu, neviem čo, že všetko je to nejakým spôsobom striekené. Áno, je to ošetrované agrotechnicky presne podľa predpisov, lebo tí veľkododávateľia to nemôžu zobrať z hocikade, to musia byť producenti, ktorí majú celé laboratórne testy a kontroly a hygienické kontroly. Takže je tam predpoklad, že ten plod bude v poriadku, že tie reziduá, ktoré použili pri jeho dopestovaní, nebudú tam významné a sú kontrolované a sú. Takže aj môžeme smelo jesť aj produkty ovocné, zeleninové z hypermarketov. Je to vždy lepšie, obsahujú toľko vitamínov, toľko zložiek osožných, nutričných desmutogénov a rôznych ďalších osožných zložiek, že je horšie, keď to nezieme, ako keby sme si odopierali a nejedli treba celú zimu, lebo nemáme zdroj od farmára. Takže tam sa netreba báť. Tu by som len povedal to, že existuje na Slovensku ten znak taký oválny, že SK, a tam je číslo výrobcu, to je registrovaný výrobca. A vlastne keď to číslo SK má, tak dokáže dodávať aj do obchodnej siete. Je kontrolovaný jednak veterinárnou správou, jednak hygienou. A my sami dodávame do obchodnej siete a viem, že obchodné siete chcú od nás certifikáty, to sa volá GAP. Treba dodržiavať nejaké pravidlá. Tak ako hovorí, že nejaké postreky môžeme používať, niektoré nemôžeme. Keď sú plody, tak sa už nestrieka. Strieka sa vtedy, keď je tlak tých škodcov a kedy sa musí ukončiť. Takže tu samozrejme je už na tom, ako ten človek zvolí ten spôsob nakupovania, od koho to nakúpi. Zoberme si zase tých starších ľudí, tých našich rodičov a tak, no niekedy ten organizmus
si vie s tým rady, s takýmto nejakým bežným. Žili, nevedeli o infekciách, nevedeli nič, ale vedeli o práve tých postupoch starších, lebo vždy, keď sa niečo v minulosti robilo nesprávne, časť populácie na to doplatila. A potom to odhalili a nevedeli, čo tam je, ale vedeli, že takto nie. Že toto nie je dobre. A tak vznikol aj názov napríklad vírus, keď prví virológovia zisťovali, že nejaké choroby a zistili, že tam je niečo, čo škodí. Nevedeli, a ten názov vírus neznamená, že vedeli, že obsahuje DNA, že to je nejaký patogén a vírus. Nazvali tak ako jed. Znamená to ako v preklade jed, že teda je tam nejaký jed a niečo zlé a to sa šíri a vie sa to šíriť a tak ďalej. Tak naši predkovia, keď dodržiavali určité postupy, tak vedeli sa ochrániť. A poviem taký príklad možno na vode. Voda je takisto zdrojom, alebo môže byť zdrojom, pokiaľ je kontaminovaná, môže byť zdrojom nejakých škodlivých látok. A je to niečo, čo sa kontroluje denne, vo vodovodoch, sú na to celé naše oddelenia zamerané. A keď sme vstúpili do Európskej únie, museli sme znížiť obsah arzénu, normu pre obsah arzénu vo vodných zdrojoch. A tak studne v nejakej obci tu pri našom meste, a tam je arzeničná voda v Rudohorí, tak obsahovali nejakú úroveň arzénu, ktorá podľa našich noriem hygienických bola v poriadku, nikto z toho neochorel a tak. A Európska únia mala prísnejšiu normu, takže bolo treba urobiť potom rýchle opatrenia, nové zdroje, nejaké vodovody a tak ďalej, ktoré by znížili to množstvo na európsku normu. Ale rozprával som sa so starostou v tejto obci, on povedal, naši predkovia, naši starky vedeli veľmi presne, čo je to za voda. Nevedeli, čo je v nej, neboli chemici, nevedeli nič o toxínoch, ale keď išli do lesa alebo okolo obce, kde boli zdroje, alebo nejaká studňa, a videli prameň, kde je čistá voda, pekne sad, nič, nejaké rastlinky, nebehali tam nejaké potvorky ani nič, tak keď sa z toho napili a pili z tohoto zdroja, ochoreli. Toto nazvali mŕtva voda. Keď pili z prameňa, kde boli papratky, švehličky tam bežali, rybička, možno nejaká žabka a tak ďalej, našinec by z toho nepil, a skôr z toho čistého, tak neochoreli. Lebo to je biologický test, že vlastne tam, kde bol život okolo prameňa, tam tá voda bola neškodná a bola dobrá pre pitie aj pre ľudí. A tam, kde bol čistý prameň zdanlivo, tak obsahoval arzen a všetko živé tam zahynulo. Takže nazývali takéto pramene mŕtva voda, tie s organizmami nazývali živá voda a z tých už sa naučili zo skúsenosti, že z nich nepili a vedeli. Takže to bolo úžasné hygienické opatrenie pred stáročiami, ktoré naši predkovia vedeli vypozorovať, a takže nesmieme podceňovať vlastne múdrosť našich predkov. Tak tam, kde je veľa života, tak ani nám to neškodí, lebo je to život. Hej? No a oni sú autormi aj tých výrobkov, pretože veď mliečne výrobky, pastierstvo a mliečne výrobky a syre a brinza a všetky ostatné produkty aj vo Francúzsku pomohli vlastne prežiť ľuďom predkom, že vedeli, je to vlastne spôsob uchovávania najvzácnejšieho bielkovinného produktu, ktorý je človeku tiež vlastný, lebo my sa predsa tiež v mladosti živíme materským mliekom. Takže je to niečo veľmi dôležité, cenné a treba sa naučiť, ako s tým, treba naučiť sa, ako to spracovať, ako to konzumovať a neoberať tú cennú zložku, tie fermentované zložky a tie baktérie, ktoré celý svet, všetci ľudia potrebujú z rôznych zdrojov a brinza patrí k takému. Máme také šťastie, že sme z takej valašskej kultúry vzýšli a nepovedal som jednu vec. Ako sme sami dvaja vlastne dali dokopy. No, ja som bol vtedy prestrašený. Ja chodím po celom Slovensku. Chodím a zrazu prídem do Smokovca alebo niekde do Tatiera alebo do Novale. A teraz zrazu kúpil som vynikajúce výrobky. Tie produkty sú rôznej kvality, korbáčiky, parenice, syry, ovčí syr, taký syr skladovaný, silný brinza rôzneho typu a to. A
možno som taký už ako expert, ako vinári, že chutnajú víno a vedia, že víno nemôže byť štandardnej kvality, lebo vždy je iná počasie, iná úrada, iné to sa vydarí niekedy tak, niekedy lepšie a potom sú vzácne ročníky. A ja keď natrafím na zrazu pozerám, si čo to je fantastické, nepresolené korbáčiky, nepresolené tieto pareničky skvelej kvality. Pozriem si výrobcu a hneď telefonujem. A tak som telefonoval do Lúčiek, tam majú vynikajúce výrobky, som do Klukovej a zrazu pozerám, nejaký skvelý výrobok som mal, už teraz si nepamätám, a vy ste Biofarma označené? Alebo nejak tak? Biofarma. Jak sa voláte? Toporec. Toporec. No, a ja som teraz sa dostal k nejakej skvelej brinzi, k nejakým skvelým výrobkom. A tak som si pozrel na nálepke Farma Toporec, našiel som si na internete a musel som zavolať Ľuboše, teda pánu Regecovi a ja som bol prestrašený, že moja asistentka mi hovorí, volajú z hygieny z Košic. Aký prúser zasa. Nie, ja som, to bolo dobre. To som nechcel hovoriť, ale tak ako som za zariadenie, ktoré sa tým zaoberá kvalitou potravín. Ja som ako hygienik iného charakteru, prevencie rakoviny, ale tam tie výživové a ochranné zložky nutričné zohrávajú významnú rolu a preto sa tým aj zaoberám, venujem. A takže som zavolal pánu Regecovi a sme sa zoznámili a som mu povedal, ako dal som mu 5 hviezdiček na jeho produkty a sme sa bavili o tom, akým štýlom to teda robia a o čo sa snažia. A dneska sme dospeli až k tomu spoločnému, k tej prezentácii takýmto spôsobom. Takže... chcel som vedieť ja odpovedať na otázky, ktoré podľa mňa Andrej povedal dneska, že či sú dôležité alebo nie. Z takého laického hľadiska, môjho pohľadu, a on mi teda vysvetlil to. A dôležitejšie je, že náš zámer v tomto, a verím, že nie sme posledný krát, je taká edukácia tých ľudí a dať im tie správne informácie, lebo na tom internete je naozaj veľa, tým nechcem povedať, že máme takých patent na rozum, vieš, ale, nie, ale je tu fám, áno. Veľa. A dneska sa Andrej strašne veľa opieral na také tie ľudové veci. Hej? Áno, tie ľudové múdrosti, alebo nazvime to sú experimenty. To je tak, ako keď niekto robí experiment v laboratóriu a robí ho mesiac, 2, 3, alebo na nejakých 300, 400, toto. Ale to je nikto nerobí, žiaden vedec nerobí experiment staročia, 10 ročia, staročia, tak, jak som povedal, s tou arzeničnou vodou, alebo s tými výrobkami, z tej brinzy a z toho. A tu skutočne to sú potraviny, ktoré boli potraviny. To je spôsob, všetky spôsoby fermentácie sú vlastne spôsoby uchovávania hodnotných potravín, či zeleninových, ovocných, muštov, čalamát, kapusty, mliečných výrobkov, a sú spôsoby uchovania za zachovania veľmi tej nutričnej hodnoty a ešte obohatenia o tú fermentačnú zložku. Takže to sú veci, ktoré sú odskúšané po stáročia. No, tí veci by neprežili 100-200 rokov. A tak ako títo naši ľudia si odozdávali, naši predkovia si odozdávali tie informácie z tej studničky, nepí, tam nie je živá voda. Áno, to sú... Áno, alebo a takisto je tá naša mikroflóra ďaleko staršie ako my. Hej? V oblasti toho, že tie mikroorganizmy, ktoré sa množia a má ten koevolučný charakter, čiže vznikala v našom čreve aká má byť tá prirodzená, koevolučne prirodzená, to sa vytváralo tiež staročia, tisícročia. Tak, a ja teraz poviem len to, alebo zopakujem to, čo si tu dneska povedal, či som to dobre pochopil, poviem, dáš jednotku, alebo dvojku, alebo 5. V podstate ide o to, aby sme my mali tú pestrú mikroflóru, a tú pestrú mikroflóru môžeme dosiahnuť tak, že budeme sa živiť pestrou stravou. Áno. Ktorá je priamo z prírody. Hej, zoberiem jablko z jablone, tak si ho nebudem umývať, zjem ho celé. Pokiaľ je to tak, že je to z prostredia, kde není predpoklad, že by sa tam nejaké farbiva, niekto niečo striekal. Prach nevadí. Ja poviem takú zábavnú vec. Okolí našho mesta, kde mám záhradku a vyjdem si 500 metrov pod les na takú savanu, tam, alebo také kríky, sú tam hlohy, šípky. Nazberám šípky, a tie šípky majú na sebe nejaké baktérie kvasné, hej. A ja tie šípky vysuším bez umývania
zachovám v kelímkoch a keď robím napríklad mušt, víno alebo čo, zoberiem tieto šípky a hodím ich k tomu hrozno, alebo hrozno neumývam, keďže ho mám nestriekané, a zoberiem ho tam, dám to neumyté, pretože keby som to umyl, spláchnem tie kvasné baktérie, spláchnem z prírody tieto, ak mám nádherné výsledky. A raz sme robia ľudia u nás z bazového kvetu taký muštík, citróny tam dajú, cukor a toto robia mnohí. A raz som to urobil, že po daždi som to zozberal, bolo to umyté od dažďa, vôbec to nekvasilo, pretože boli zmyté baktérie, ktoré za pár hodín na druhý deň o 2 dní by už tam znovu nasadali z toho tzv. Ovzdušia prachu. Nie je to prach, ten obsahuje, keď tam nie sú cesty blízko a nejaký, tak ten bežný prach nič neobsahuje, nejaké minerály a nejaké... Tu potvrdzuje to, čo teraz hovoríš, to potvrdzuje fakt, že keď my vyrábame kyslú kapustu, tak berieme rovno z poľa a rovno z poľa sa len zoberú tie listy z vrchu, hodí sa to do stroja a kvasí sa to. A tie baktérie toho mliečného skvasenia sú na tej rastline, na tej hlavke. Áno, to je niečo, čo máme aj z prírody. Nemáme sa báť, keď si v prírode berieme, už som to spomínal, černicu, malinu, čučoriedku, drieňok, hociaký plod, trnku, a pokiaľ to nie je pri nejakej výrobe chemickej alebo pri nejakej továrni, kde sú nejaké smogy alebo niečo také, že je to normálne a okolo chodia len bežní ľudia alebo sem tam prejde auto alebo nejaký koník alebo niečo máme tam u nás prijazdianý. To všetko je v pohode a musí si človek obzrieť ten produkt. Dobre, tak ja ti ďakujem dneska ja ďakujem za verím, že toto nie je pozvanie za naše stretnutie a verím, že teda to budú ľudia počúvať a budú mať ďalšie otázky a že budeme možno ďalej musieť niečo aj my vymyslieť. Nejaký produkt vymyslieť, kde možno budú nejakú príručku, brožúrku a tak, kde by sme Slovákom pomohli spoznať lepšie produkt, ktorý jedli, konzumovali a konzumujeme aj my, aj naši predkovia, aj my teraz a má neuveriteľné vlastnosti dobré. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, tak aj ja ďakujem pekne. Veríme, že v podcaste Slovenskej farmy Toporec, v ktorom sa s hosťom zhováral Ľuboš Regec, sa nám podarilo poodhaliť viac. Sledujte nás aj naďalej.